Do akej miery je prístup Európskej únie komplikovaný a rôznych krajín, ktoré sú náchylné na energetické zdroje? Táto otázka je veľmi ťažká, veľmi komplikovaná, pretože európsky sektor bol a myslím si, že do budúcna aj bude veľmi závislí na ruských energonosičoch a je veľký rozdiel, či ste ako Slovenská republika ešte donedávna boli na začiatku tej energosústavy, čiže boli ste prvou krajinou, cez ktorú prechádzal ruský plyn a ruská ropa, alebo budete na konci tohto obchodného reťazca a za tranzitné poplatky budete platiť, dá sa povedať, že najviac v celej Európskej únii. Ak si to vezmeme v globále, tak Slovenská republika je druhá najviac plynofikovaná krajina v rámci celej Európskej únie po Holandsku, takže zvýšená cena tranzitných poplatkov, ako aj samotnej komodity, bude mať pre Slovensko, slovenskú ekonomiku, slovenský priemysel a slovenské domácnosti značne negatívny dosah a značne negatívny vplyv. Takže z tohto dôvodu považujem za nerozumné odtrhnúť sa od ruskej energetickej sústavy a diverzifikovať všetky energonosiče len v rámci štátov a krajín, ktoré sú považované za tie správne alebo ktoré sú považované za tie dobré v tomto poňatí.